Pozdravujem vás znova pred monitormi, priatelia, aj v tomto novom roku. Úvodom by som rád poprial každému z vás, ktorý máte záujem o moje krátke videosprávy, šťastný a úspešný nový rok. Želám vám, aby vaše predsavzatia sa splnili, aby vaše vytýčené ciele boli dosiahnuté aj v tomto roku. Ako vieme, tento rok nás neočakávajú žiadne ústredné veľké kampane, neočakávame ani žiadne voľby, takže tento rok bude kľudnejší ako ten predchádzajúci. To znamená, že rok má byť novým obdobím rozbehnutia práce tých nových slovenských samospráv, ktoré ste založili koncom októbra minulého roka. K tomu, aby ste mohli začať svojou prácou, máte dostať do konca januára, do 30. januára presnejšie prvé dotácie zo štátneho rozpočtu. Dotácie, ktoré by mali slúžiť na fungovanie našich slovenských samospráv, dostanete do 30. januára na svoje účty. Má byť 520 000 forintov, čo je na pôročné fungovanie vašej samosprávy. Upozornil by som vás aj na to, že od 1. januára tohto roku, vďaka úsiliam Národnostného výboru v parlamente, tie slovenské samosprávy, ktoré sa opovážili o to, aby prevzali spravovanie slovenských výchovno-vzdelávacích inštitúcií, teda materských alebo základných škôl, tie majú dostať až trojnásobok tejto sumy. To znamená, že do 30. januára oni majú dostať 500 000 forintov. Rád by som pripomenul aj to, že prvá lastovička z tohto ročných výziev na dotácie činnosti slovenských organizácií a samospráv už sa objavila na domovej stránke správy fondov Gábora Betlena. Ide o to, že štát by dotoval menšie investičné práce. Nezabudnite si teda podávať tieto vaše žiadosti do 31. januára. A odporúčam vám, aby ste sledovali domovú stránku správy fondov Gábora Betlena, totiž podľa mojich informácií v najbližších dňoch, teda niekedy koncom budúceho týždňa, začnú vychádzať aj nové ostatné výzvy na podporu kultúrnych podujatí, táborov alebo civilných organizácií. Neviem, koľko ste čítali v Ľudových novinách článok predsedničky celoštátnej slovenskej samosprávy Alžbety Hullerovej-Račkovej, ktorá písala o tom, že si želá, aby tento rok 2025, bol rokom slovenského jazyka. V našom kruhu v komunite Slovákov v Maďarsku, aby slovenský jazyk aby sa vrátil na to miesto, kde patrí, aby sme slovenský jazyk používali čoraz viac, aby sme na podujatiach v kruhu našich rodín alebo v kruhu našich samospráv alebo spoločností sme používali všade tam, kde sa dá. Totiž naša generácia je tá posledná, ktorá vychádzala z rodiny tak, že základné vedomosti zo slovenčiny niesla od svojich starých rodičov alebo od rodičov. Keď my ho nebudeme používať, tak potom nasledujúce generácie ešte menej. Takže a ja teda sa pridávam k tej výzve pani predsedničky, plne podporujem túto možnosť, aby sme teda všade tam, kde sa stretnú Slováci, aj keď iba málo vedia po slovensky, ale to, čo vedia, to, čo ovládajú, aby používali čoraz viac. Ešte jednu vec by som rád spomenul. Teraz práve som dostal novú publikáciu Čobianskej organizácie Slovákov. Rád by som do vašej pozornosti venoval túto knižku. Je to útla knižočka Čobiansky kalendár na rok 2025, ktoré predstavenie bude niekedy 28. januára tu v Biekevskej Čabe. Hľadajte túto publikáciu, veď si tam nájdete cenné obrazy, cenné informácie podľa môjho názoru. Našou spoločnou vecou je, aby sme túto publikáciu udržali pri živote, veď táto je najdlhšie vydávaná publikácia Slovákov v Maďarsku. Asi toľko by som chcel vám povedať na začiatku tohto nového roku. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia o mesiac.